Hospodí Isuse Kriste, Bože náš, pomiluj nás. Všetkými Hospod Boh, ktorý je osobou bez počiatku, predobrý, premúdry, ktorý nazýva samého seba ten, ktorý je, ten, ktorý naozaj existuje. Pretože skutočne existuje len to, čo je pravdivé a dobré. Tak Boh seba nazval, keď hovoril Mojžišovi, prorokovi Božiemu, keď Mojžiš zistil, že Boh je živá osoba, predivná, ktorá dáva všetkým stvoreniam život, radosť a všetko potrebné k životu. Tejto bytosti Bohu by sme mali ďakovať za náš život, za lásku, mali by sme ho oslavovať, a keďže sme v živote urobili aj hriechy, mali by sme činiť pokánie, mali by sme mať v sebe zbožné dojatie a úctu k Bohu, vzdýchať nad svojimi hriechmi, plakať nad nimi, napraviť svoj život, konať dobro a snažiť sa o dokonalosť. Hospodí Bože, pomôž nám v tomto spasiteľnom diele. Daruj nám vždycky schopnosť, aby sme ťa oslavovali, aby sme oslavovali tvoju dobrotu, tvoju tvorivú a starostlivú silu, tvoju moc, tvoje milosrdenstvo aj trpezlivosť k nám. Amen. Dobre, to sú slova svätého Jana Kronštátskeho, a teraz trošku o dnešnej svätej. Dneska je pamiatka svätej Tamary, Tamary Gruzínskej. Má titul Blahovírna. To znamená, že jej viera v Bohu, viera v Boha priniesla mnohým ľuďom dobro. Narodila sa v roku 1165, podľa iných zdrojov v roku 1184, v jednej rodine významnej gruzínskej, ktorá sa volala Bagraditovci. Jej otec bol gruzínskym kráľom Georgiom III. A jej mama sa volala Burduchan. Keď Tamara trošku vyrástla, spolu so svojím otcom, Georgiom III, vládla Gruzínsku. Čiže bola taká akoby spoluvládkyňa, spolukráľovná. A počas jej vlády nastal zlatý vek Gruzínska. V najkrajších farbách na ňu spomínajú všetci Gruzínci. Bola akoby nasledovníčkou svojho deda, Davida III., ktorý sa nazýva obnoviteľ. Keď si pamätáte, raz sme hovorili o tom Davidovi III., obnoviteľovi gruzínskom, ktorý počas svojho života dal vybudovať veľmi veľa chrámov, monastierov a veľmi silne aj hospodársky posilnil krajinu.
A keď zomrel, alebo predtým, než zomrel, tak zanechal taký závet, takú prosbu, že chce byť pochovaný pod prahom dverí, ktoré viedli do chrámu, jedného z tých najvýznamnejších chrámov, ktorý dal on vybudovať, aby každý, kto vchádza do cerkvi, prekročil jeho hrob. To bol taký výraz pokory, že nechcel, aby nejako, neviem ako ho uctievali, ale dokonca museli chodiť ponad jeho hrob, keď ľudia prichádzali do chrámu. No a Tamara tiež bola veľmi skromná, veľmi zbožná, veľmi aktívna. Veľmi silno pomohla Gruzínsku, dala vybudovať veľmi veľa monastierov, veľmi veľa chrámov a starala sa o chudobných, siroty a vdovy. A ľudia si ju dodneska vážia za také štyri vlastnosti. Krotkosť, je taká tichozmiernosť, potom miroľubie, to znamená láska k pokoju, že počas jej vlády sa snažila, aby bol mier, aby neboli vojny. Múdrosť, je veľmi dôležité, aby dobrý človek bol aj múdry, aby sa nedal oklamať. Zbožnosť a krásu. Považujú ju dneska za takú patronku, ochrankyňu všetkých básnikov a spisovateľov, pretože aj počas svojho života ich podporovala, aby tá literatúra gruzínska sa čo najviac rozvíjala. Počas jej panovania spolu s otcom v roku 1204 nastalo také veľké pokušenie, a to, že sultán Ruku ed-Din sa volal, jej dal také ultimátum, takú vyhrášku, že má sa vzdať kresťanstva, má prijať islám a ak to neurobí, bude vojna. Skutočne vojna nastala, Tamara odmietla sa vzdať kresťanstva, nastala vojna proti islamskej koalícii, tie národy, ktoré boli okolo Gruzínska islamské, spojili svoje armády dokopy, zaútočili na Gruzínsko, ale gruzínska armáda pod vedením Tamary a jej otca zvíťazila. Bolo to blízko dediny alebo mesta Basiana. Čiže dodneska je to také pamätné miesto, kde sa im podarilo odolať islamským vojskám a zachovať si kresťanstvo. Po celom svojom takom veľmi plodnom živote, aj ťažkom, aj krásnom, na sklonku svojho života vstúpila do monastiera, ktorý bol v peščere, to znamená v jaskyni, taký jaskynný monastier. Tam mala, ktorý sa volal Varzia. A v tomto monastieri mala keliu, v ktorej si dala urobiť okno, ako v stene svojej kelie dala urobiť okno, ktoré viedlo rovno do cerkvi. Čiže snažila sa byť vždycky v chráme, ale keď aj náhodou by sa stalo, že už bola stará a už nemohla ísť, tak cez to okno vždycky sledovala bohoslužby až do konca svojho života. Zomrela v roku 1213 a jej pamiatka sa slaví 1. mája a takisto aj každý rok na nedeľu žien Mironosíc, ako dneska. Čiže to je taký, jeden deň má pevný, 1. mája, a jeden deň má pohyblivý, vždy na žien, nedeľu žien Mironosíc, ktorá vyjde každý rok ináč. Koľko mala rokov, keď zomrela? Tak počítaj. 1213 minus 1165. 35 plus 13, 45, 48, keď dobre rátam. Ale podľa iného zdroja sa narodila v roku 1184 a to by znamenalo 16 plus 13, 29. Čiže tak, aj jedno, aj druhé je dosť mladá. Jako aj vtedy to bolo dosť bežné. A keď sme boli raz v skanzene v Svidníku, tak tam nám hovorili, že ešte pred 100 rokmi bol priemerný vek ľudí na Slovensku u mužov, myslím, 35 rokov a u žien 26.
ale ten priemerný vek strašne znižovali deti, ktoré zomierali. Čiže to je priemerný vek. Čiže boli aj, možno aj 80-roční sa občas stalo, ale hrozne veľmi veľa detí narodených zomieralo, takže priemer bol 35 u mužov a 26 u detí, u žien. Takže veľmi také to bolo slabé. Pred 100 rokmi, niekde povedzme na začiatku 20. na konci 19. storočia ešte. Pred vojnou prvú. Hej. Prosím? Deda ako volali, deda? Dedo bol David III, obnoviteľ. Obnoviteľ. Uh-huh. No a ešte jej zasluhou je jedna dôležitá udalosť v živote gruzínskej cirkvi, a to, že s jej pomocou, a pravdepodobne takto podľa životopisu vyzerá aj na jej iniciatívu, bol zvolaný cirkevný snem, pretože v cirkvi tam existovali nejaké problémy a ona týmto snemom nastolila v cirkvi pokoj a odstranila tých, ktorí tam vytvárali zmetky. To znamená, boli odvolaní zo svojej funkcie členovia hierarchie, ktorí robili zlo v cirkvi. Čiže pomohla aj v cirkvi urobiť poriadok, aby tam nejaké rebelia nebola. Aby takí ľudia, ktorí sa nechceli prispôsobiť Bohu, ale chceli mať po svojom, že by nerobili zle v cirkvi. Takže ten snem to potom napravil a nastal v gruzínskej cirkvi poriadok. A dá sa povedať, že aj podľa toho, ako gruzínska cirkev žije do dneska, je tam veľmi, veľmi dobrý poriadok. Funguje veľmi dobre, má veľmi veľa monastierov, vyznačuje sa veľkou zbožnosťou a je jedným z pilierov pravoslavia vo svete. Takže tak nekompromisne drží všetko, čo treba. Sa veľmi dobre snažia. Neviem ti povedať, neviem toto. No. Dobre, teraz trošku pokračovanie príbehu o Aljošovi. Skončili sme, keď si pamätáte, že mamka Aljošova priviedla Aljošu do chrámu, do cerkvi, aby ho nejako udržala pri sebe, že chcela mu tak na oko vyhovieť, aby si ju najviac vážil, viacej než otca duchovného a toho svojho priateľa Vasilia Vasilieviča. No a ale bola to taká ako necelkom úprimná iniciatíva z jej strany, no a teraz je pokračovanie. Ešte sme skončili tým, že sa mamka Aljošova priznala otcovi duchovnému, že mala starosti tam s tou starou pani, ktorá jej veľmi tam škaredo tak prísne povedala, že sa do cerkvi nechodí tak neskoro. A že keď tak bude chodiť, tak sa to nepatrí potom ísť ani na spoveď, ani že nebude spasená. No a ona sa posťažovala otcovi duchovnému a on jej povedal, ale prečo vás znepokojuje táto starenka? Možno, že ona je veľmi chorá alebo veľmi nešťastná. Treba s ňou mať veľkú trpezlivosť. A vy pozrite, vy ste šťastná. Vy ste do cerkvi priviedla svojho syna a tak ste splnila zákon Kristov. Aký zákon? Spýtala sa mamka Aljošova. S údivom. Až prestala plakať. A otec duchovný jej povedal, no taký, ktorý povedal Kristos, nebraňte deťom prichádzať ku mne. Lebo takých ako deti je carstvo nebeské. A vy všakže nebraníte synovi prichádzať do cerkvi. Všakže nebraníte. Akási láskavá naliehavosť zaznela v jeho hlase. A tak si zrazu Natália Sergejevna, Aljošova mamka, uvedomila, že otec duchovný ju nielen utešuje, ale sa aj pýta jemne, meko, ale požaduje odpoveď.
a ona by mala odpovedať. V prvej chvíli odpovedala, nebraním mu. Ale nedvihla ani oči hore, lebo to nebola celkom pravda. No vidíte, povedal otec duchovný, preto vám hovorím, že ste splnili zákon Kristov. Ale opýtal sa podobne ako Kristus apoštola Petra, a nebraníte? Ešte tretíkrát sa opýtal jej. A ona v tejto chvíli zdvihla oči, ich pohľady jej a otca duchovného sa stretli a zrazu mala dojem, ako by otec duchovný všetko vedel. Jej chytrácky výchovný plán sa jej začal vidieť hlúpy a ničomný. Pocítila, že stojí pred silou, s ktorou sa nepatrí chytračiť. Pretože táto sila vie všetko. No a v tej chvíli sa od nej očakávala odpoveď. Od nej, ktorá už akoby bola odhalená v chytráctve, čakali pravdu. To znamená, možno mali nádej, že som schopná povedať pravdu? Možno mi otec duchovný verí? A preto už celkom inak, oveľa pravdivejšie, ticho a vedome odpovedala, budem sa snažiť. Už netvrdila, že nebráni, ale povedala, že budem sa snažiť. Ja som veľmi temný človek. Ja v podstate nič neviem o týchto veciach. No budem sa snažiť. Všetci my nič nevieme a všetci sme temní, povedal otec Genadi a usmial sa. Ale svetlo Kristovo, svet Kristov, prosvišťaje vsich, osvetľuje všetkých. Keď Aliošova mamka počula tieto slova, hneď si spomenula na svojho syna, ktorý jej tieto slova tiež kedysi povedal. Obhliadla sa a spýtala, kde je Aliosa. Otec duchovný odpovedal, Aliosa išiel na prijímanie. A vy by ste, Natáša, nechceli ísť na spoveď? Bolo by to veľmi potrebné pre vás. Vy ste krstená však? Áno, odpovedala Natália. A v detstve ma dala pokrstiť babka. No, to znamená, že keďže duša človeka je už zo svojej prirodzenosti kresťanka, ako nás učia svätí otcovia, potom by bolo dobre, aby ste bola bližšie ku Kristovi. Áno, lenže ja neviem. To nevadí, odpovedal otec Genadi. Všetko je ešte pred nami. Ja vám pomôžem. Keď služba skončila a Natália Sergejevna s Aliošom išli cez dav mnohých ľudí k východu z chrámu, kto si ju chytil za rukav. Ona sa obratila a na ňu pozerala presne tá istá stará babka Feodora, ktorá ju pred krátkým časom tak veľmi silno zarmutila. Natália Sergejevna sa ešte nestihla ani zľaknúť a už pochopila, že v pohľade tejto starej babky sa niečo veľmi zmenilo. Babka povedala, dcera moja, nehnevaj sa. Na mňa niekedy také prichádza, že musím niekomu škaredo povedať a nemôžem si s tým dať rady. Mám veľké nešťastie. Môj syn je opilec. Natália Sergejevna povedala, ja sa nehnevam. A z jej oči vyhrkli slzy ako potok. Nemohla sa zdržať plaču. A vtedy jej babka Feodora povedala, to je tvoj synček? A pozrela na Aliošu. Áno, Hospody Bože, pomiluj všetky deti, všetky maličké deti. Môj syn
bol tiež kedysi taký laskavý, také dobrúčke dieťatko. Nikomu nič neodmietal a nikomu nevedel nič zle urobiť. A teraz, keď nemá peniaze na palenku, tak ma bije. Také malá nešťastia. Človek by už odsúdil babku, hej, že škaredo rozpráva, pritom ani nevieme, že čo všetko tí ľudia prežívajú, ktorí niekedy sa správajú hrubo a to len preto, že sú nešťastní. Takže treba byť ku každému sa snažiť dobrý v cerkvi. No. A nakoniec ešte trošku z večerne. No, dobre, začneme, pani Olga, prečítajte. Len pripomeniem, to sú tie tri troparíky na konci z postnej večernie, čo sú. Dobre, môžete, na inoní je toto. Na toto modlite. Áno, áno. Modlite za ní. Modlite za ní. Sviatý anheli. Nie. Nie? A toto tu je, apostoli? Apostoli, takže apostoli. Dobre, stačí. V cirkevnej slovančine, keď je nad slovom titlo, to je toto také, tak hore, doprava, hore, tam nad siatý, to znamená, že ide o skratku, že treba niečo tam doplniť do toho. Dobre, takže v danom prípade treba doplniť v, a ja takisto, aj siatý. No a apostoli takisto je skratka, tam máme ešte s, hej, hore nad tým, a, p, s, l, i, to znamená apostoli, siatý. Apostoli. Dobre, znamená to čo? Modlite sa za nás. Svätí apoštoli. Dobre, Jurko, čítaj ďalej. Svätí si. Sviatý vsi. Svätí si da izbaví vsia u od byt i skorbej. Dobre, siatý vsi, da izbavím sa od byt i skorbej. Dobre, siatý vsi znamená? Všetci svätí. Da izbavím sa, aby sme sa zbavili, dobre, od byt, dobre, a ťažkosti. Hej, skorbej sú také smutky, také nešťastie, čo človek prežíva. Hej, takže od biedy a nešťastia, aby sme sa zbavili. Dobre, Anička? Dobre. Čo znamená predstateli? Áno, predstavený v jakom zmysle? O predstavený to znie je ako keby nejaký nadriadený, ale to tu v tom zmysle ináč bude ako? Tak, čo stoja pred Bohom. Hej, čiže predstateli sú tí, čo stoja pred Bohom. No a teraz s ťažachom, čo znamená sťažatý? Získavať, dobre. Čo môžu znamenať teplí a predstateli? Vrúcný, horúci, horlivý, hej, taký veľmi tak horlivo sa snažia za nás modliť, za nás prihovárať. To znamená, zmysel vety skúste preložiť? Vás bo teplí a predstateli ko spachu s ťažachom. Ko spasu s ťažachom. Nie? Lebo, tak. Lebo u vás máme horlivcov pred spas. Sme našli pred spas. No, lebo vo vás, hej, po našom by bolo, lebo vo vás sme získali, hej, v tých apoštoloch a v tých všetkých svätých, horlivých našich zástupcoch, ktorí stoja pred Bohom. Hej, taký, alebo modlitevníkov, ktorí stoja pred Bohom a sa za nás prihovarajú. No a poklon A znamená? Poklon 1. Hej, máme urobiť. Dobre, na dneska. No? Ten istý znak je sviatý, ten istý znak je nad tým aj spasu. Tak potom to nie je znamená písmenko sv... Nie. Že to treba doplniť. Áno, hej. To je len znak, že je skratka. Ojka,
Hej. Hej, a tak len na okraj, už keď hovoríme o cirkevnej slovančine, dneska máme žien mironosic, nie? No a ja som hovoril na kazni, že má viacero významov slovo mironosica. Jeden som povedal, to je, to znamená ženy, ktoré niesli miro, čiže voňavý olej. Hej? A to je miro s takým akoby ypsilonom, ako naše slovenské V, po cirkevnoslovansky sa ten znak volá Ižica. To je také špeciálne I, hej, cirkevnoslovanské miro. Čiže mironosice s tým takým I ako V, to je ženy, ktoré nosili voňavé miro. Ale v cirkevnej slovančine ešte existuje miro v zmysle mir v zmysle pokoj. A ten sa píše s takým I ako ruským I. Také jak naše N naopak. Hej. A čiže mironosice sú aj tie, ktoré niesli pokoj ľuďom. Hej, tak Kristus povedal, mír vám. Oni potom apoštolom to doniesli. A potom ešte s obyčajným I ako palička, to je mír v zmysle svet, pretože mironosice so svojimi modlitbami spolu so všetkými svetými akoby niesli na svojich rukách svet, že oni pomáhajú svetu prežiť s tými modlitbami. Hej. Takže v takých troch významoch sa dá chápať to slovo, že mironosice. Ja sa modlíme, tak to znamená, že tiež sa budeme mironosici. Tropár tam je, hej, na mironosicam ženom. Hej. Ku ním, áno. O mironosicach, hej, to je. A s jakým I? Po tým, čo mironesli? Áno, s tým Ižica, s tým V takým, hej, hej. Toto je hlavné, hej, ako oni niesli. Ale že sú v tom aj ďalšie tie také možné významy týchto slova mironosice. Dobre, molitva. Svitísia, svitísia, Nový Jeruzalime, sláva Bohospodňa na Tebi vosia, likuj nyni i veselísia, Sione, tže čistaja krasujsia, ovo stany roždestva Tvojeho, sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyni i prísno i vo víky víkov, amiň. Hospody pomiluj, pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amen. Na slavu Božu.